Joj. No, no dobre, ránko. Dobre. No, no dobre, dobre. Prepáčte, dneska som absolútne nie vo svojej koži. No, mňa celú noc tak preháňalo. Fuj. Ani nehovorte, šéfe. Ja som aj spala na záchode. No a mne keď začalo v noci škorčať po bruchu, po črevách sa mi to začalo tam. Ja neviem, ja som si myslel, že nadchádza moja posledná hodina. Pane, ja už nejakého zajaca nechcem. Nechcem ani vidieť, ani živého, ani mŕtvého, ani v perkelte, ani vo čínskym kalendáru. Vidíte? Mali ste to urobiť ako ja, vygrcať sa rovno na cintoríne a bolo by vám lepšie. Bobrovský, prosím ťa, prestaň, dobre? Joj. Zmeňme tému. Dobre. Joj. Vážený, potrebujem sa vás opýtať. Nevšimli ste si náhodou v meste nejakého Róma, ktorý by sa eventuálne chcel pomstiť za tú streľbu na tom pohrebe toho Vajdu? Ja nie. Nie. Ani jedného. Nie. No, tak potom je všetko v poriadku. No, oho, čo máme nové? Podľa hlásení občanov v mestečku sa vyskytol králičí mor. Čo? Králičí mor? Je to nákazlivé? Môžem to dostať? Nie, Skajka. Nie. To sliepky nemôžu dostať. Ale Borovský, si normálny. Nie, Balážikova, to by ste museli byť králik. No. Ja náhodou o tej chorobe čo si viem, pretože moja ruženka má králikov takých angorských, teda mala, 30 kusov a umreli presne na túto odpornú zákernú chorobu. No, tak poprosila Miňa, že či by ich nepochoval. Šefko, ale však, to sú tie také, čo vyzerajú furt chore, nie? Také s tými červenými očičkami. Áno. Úplne strašné. Akože Miňa ich zobral a pochoval? Áno. Pochoval, hej. No a čo by s nimi mal asi tak robiť? A nezdá sa vám čudné, že v tých králikoch, čo sme u Miňa jedli včera, neboli žiadne broky? Aké broky? No, keď ich zastrelili polovníci brokovnicami, mali by v nich byť broky, nie? Žebroky! Nie. Ty sa mi zdáš čudný, ty debil. Ty? Šéfko, no tak uznajte. No tak ich asi cestou vytriasli nie, že šéfko? Dobre, prejdeme naspäť k zvodke.